vítam u ďalšieho videa. Dneska tu máme opäť Minecraft, ale tentokrát to není odo mňa, teda z môjho YouTube channelu, ale je to z YouTube. A dneska si zahráme za pár minihier. A no a bude to Build Battle, zrejme. Rozhodoval som sa medzi Bed Wars, čo ešte? A Build Battle. A nakoniec som rozhodol, že bude Build Battle kratšie. Dáme si 39, kde je ľudí, čiže Build Battle 1. A niekde sa pripojíme a ja vám to zatiaľ strihnem a keď budeme začínať hrať, no tak sa vám ozvem. Tak, práve začíname stavať a máme tu čapice. No, ja by som to urobil trebárs takú takú šiltovku. Bude taká žlto. Najlepšie by bolo, keby bola žlto-čierna. To by mala 4. To je až ďaleko. Tak. To bude ako šilec. A tá šiltovka by mala byť žltá, zrejme. Nie. Tak. Nie to veľké, je. A čo ešte dodáš? Chcel by som sa vám poďakovať za 13 odberov, ktoré vlastne sú na YouTube. Je to fakt wow. Dúfam, že aj ostatní, čo na tom projekte pracujú, sa vám chcú poďakovať. Ste vlastne aj dúfam, že naši fanúšikovia na našich YouTube channeloch, ale takisto aj na YouTube. Tak to je čo? No teraz to zdvihnúť. Takto o jednom by som to. Sakra. Také dačo. A zagulatíme to do takej polgule. Máme 3 minúty, to by sme mohli stihnúť. Ja ultra tryhardím. Ale že mega. Tak. Takéto dačo. Za mňa. To bude vyzerať zaujímavé. Neviem, či by to vydá. A čo máte nové ľudia? Dneska je ráno. Už som točil random vlog. Čo sa bude dneska diať? Sú prázdniny, Žilinský kraj má prázdniny, čiže som doma. A tak, pokiaľ nie ste Žilinský kraj, tak to by som nechcel. Ale vy už ste tuším mali. Ak ste niekde inde, alebo ešte on budete mať.
Čo ešte dodať? Už tu na YouTube točil Fobo a on to vlastne tak odštartoval a potom som začal. Vlastne teraz točím už aj ja. Čo ešte to zdvihneme? No, čo na to vravíte ešte? Minúta, sakra. Stíhame to? Ľudia, stíhame? Už rovno robíme strechu. Dámy a páni, my máme hotové. My som dal taký dizajnový prvok. To dáme niekde sem. Môžeš dať čo také. Za mňa je to môže byť. Stáva nám 15 sekúnd, ešte tu dáme takú podlahu. Tak už sme nestihli, nevadí. Čiže toto je hneď moje. Dávajú tam zóne. Tento tam drž... Ako sa voláš? Jurajko, dobre, teba sa zapamätám. Toto je good. Fakt, wow. Kámo, máš to dobre, len to trošku splýva. No dobre, no, okej. Úlohu to splňa. Toto je mega. Ale nemá to nikdy čiapku. Toto čiapka, no tak ja už neviem. Ale okej, za to, že to stihol až takto, dobre. Tu máme ďalšiu čepicu. No tento mi dával zle, no tak aj ja mu dám. Však, hej. Jurajko. Toto je dobre. To je z takej rozprávky, nie? To je vianočný stromček. Ale nie, je to good. Hodnotím za seba. On popnula, dobre, obnula. Toto je OK. Obnula, mu dáme hrozné. Ako sa oni správajú, tak aj ja. A veľký gornitec, toto je obnula. Tak. Najhoršie. Úžas. Tak ľudia, normálne hodnoťte, ako sa vám to páči. Snaha tam bola. Bohužiaľ nevedel urobiť šívac. Taká škoda. Toto je good. Good. Jo! Vyhral som. Som prvý. A ja toto mám nejak symetrické, sakra. Či sa pripojíme? Ja vám to strihnem, keď tam budem, sa vám ozvem. Tak, začíname a čo budeme stavať? Tak máme telefón. Zaujímavé. Tak čo ja viem, dáme tam taký smartfón, treba ako mám ja, taký čierny, prípadne takú šedú. Ešte čo?
To asi všetko. Tu robíme takú placku, ako to teraz býva. To je moc taký, koho urobíme takto. Také dačo, ešte ho predĺžime. Ja mám Samsung Galaxy E3. A3. A fakt som spokojný aj s kvalitou foťáku, všetkým. Čiže to tu vyplním. Prílohy môžeme tak zagulatieť. A bude to. Ne, teraz som klepol myšou a už je to zlé. Už tam není systém. No, vyzerá to pri najmenšom zaujímavo. Neurobíme hraných, bo nám to nevyjde inak. Čiže, kde je stred? 2. Tu je stred. Ja tu nechcem mať nesymetrické, ja to potrebujem mať symetrické. Tak, 4 minúty. No, výborne. Máme miliardu času. Tu je stred. Čiže tu dáme tlačítko, potom dáme jedno sem. Hore dáme to isté. No, moc to isté nie, ale dač podobné. Sakra, baterka blbá. Ne, tak to ne. Čiže tu bude reproduktor a tu sa to ovláda. A ja sa tu pripojím. Tak sme späť a môžeme pokračovať. A čo ešte tu dať? Aby to bolo rozpoznať, som tam dal také sivé sklo do stredu, že by na podlahu by som dal určite brezové drevo, akože je na dákom stolíku. Sakra. Akože dotykový displej. Ale ja chcem, aby vedeli rozpoznať, že ktorá strana je ktorá. Tak webka nebude facecam. Urobíme radšej väčší reprák. Tak. To vyzerá strašne. Ešte aspoň tie rohy nejako upravím. Toto nevyhrám, není šanca. Ale to vyzerá strašne. Ne. Čo ešte dodáme? Ešte môžeme takú že nabíjačku alebo čo? Taký biely káblik. Hej. USB vstup. Tak. Tu bude taká koncovka. Dáme tu také mreže. Kde sú? Sakra. Nestíham. Hľadaj. Tu sú. Tak. Ešte to brezové drevo rýchlo. Rob. Jo. Stíhame. Také dačo,
čo ja viem, to vyzerá strašne. Ten by mohol byť väčší. Neviem, toto nevyhrám. Pochybujem. Ešte som tu mohol dať taký kvetináč. Takú lampu. Sa voláš? Navi? Dobre. I don't take use. Tak oproti tomu toto mám lepšie. To je tak OK. Aj keď toto je dobrý nápad. Sa to musí dobré aj tak. To je od koho? On mi dával hroznú, tak ja mu dám. Aj Navi. Ešte. A ešte kto? Toto. Dobre. Eversam. Tak sa to číta, nie? Eversam. Toto je klasický telefón. Za mňa je to good. Nikto taký tu nemá. Žiaden takýto telefón. Zatiaľ iba tento. Sa voláš? A teraz ide náš Navi. Čo je super pulp i hneď. Tak. Na čo dáva zle? Keď on má ešte horšie. Aspoň podľa mňa. Toto je good. Tento to vyhrá podľa mňa. Tie oči poznám, to stáva stále Fobo. Zdravím Foba. Toto je oka. Tento to vyhral. Ja som druhý, dámy a páni, vyhral som ako druhé miesto. A koľko natáčame, ja sa mrknem a ešte dáme jednu hru. A ja vám to strihnem. Tak, začíname a čo ideme stavať je to batoh zase. To už som staval minulé. No nebadí. Aj tak som to tuším, že nevyhral. A mne toto stavenie ako ide, dámy a páni. A to tu nikoho nepoznám, že by dáku protekciu alebo čo. Čiže batoh bude určite hnedý za mňa. Urobil by som to klasicky, aby to nebolo moc vysoké. Také zlaté gombíky na tak, klasika. Aj minulé, keď som hral s Fobom, som to vyhral. A predtým deň on vyhrával stále. Čo neviem. Dneska má asi taký dobrý deň. Ešte idem natáčať s Danger serverom a čo ja viem. Ešte máme tie prázdniny, čiže super. Vonka nám prší, ako som už spomínal v random vlogu. Čiže to sú úžasné prázdniny. A ešte čo to dať? Čo ja viem. Dog nám ochorel na angínu či čo. Čiže ani von nemôžeme ísť. To je prúser. Úžasné prázdniny. Ešte to zastrašíme. A ešte to vytvárujeme. Tak. Ešte to tak nafúkneme, ako bývajú tie batohy také. Také dáke.
A začína ma to build battle dosť baviť aj Bed Wars, lebo ja moc na útoky nie som, ale to ma fakt baví. A moc toto splýva, to je ultra splýva. Sakra. Mám nejaký zlatý zombie. Ešte toto dáko vytvárujeme. Aby to nebolo také hranaté. A ideme takto. Takto. Sakra, ja som amatér, sa mi klepú ruky. Také dačo? A ideme, máme 2 minútky. Miliarda času. Všetky môžeme dať dačo zlaté. Ešte také uško. Možno dáko vytvárovať. Ešte takéto uško. Vyzerá strašne s týmto. Inak tak dáko. Čo som to chcel povedať? No už neviem. Radšej nič zatiaľ. Pokiaľ si na to nespomeniem. A ešte druhú stranu dačo také. 2, 3, 4. Viem počítať 5, no. Viem počítať. Dačo také? Môže to tak byť? Ja mám nápad. Už nestíham, sakra. Že sú tak kde v prírode, stromy už nestíham. Ó, díky. Díky. Ako sa volá Dexter? Tuto pán, ako sa volá? MMC. Toto je OK. Sorry kámo, ale toto je iba OK. Tento to bol? Hej. Tento vždy dáva zle. Tak a ja mu dám zle. Na čo to tí ľudia hrajú, keď potom aj tak tam napíšu cedulku, že bohužiaľ neviem stavať. Toto je OK. Tak nemajú to hrať, keď nevedia stavať. To pochopte. Toto je riadne. Je to trošku ako keby splácnuté, ale je to good. Za mňa je to good. Fakt, kámo. Tento mi dával zle, tak ja mu dám. Myslím, že keď má takéto oči, že to vyhrá, hej. Tak na omle. Tu má oka. Za mňa je to oka.
Drexer. Tak toto nespĺňa vôbec tému. Batoh. Toto je pekný batoh. Za mňa je to good. Ďalej tu máme tohto pána, ktorý má batoh na chrbte. Za mňa je to good. Ako to vyhral? Ja som zase druhý, opäť som druhý. No, čiže super, čiže sme mali raz prvé miesto. Potom sme mali 2 druhé miesta. Neviem skloňovať, že to je 2 druhé miesta. No a čakajte, ja si tu vyleziem na plošinku. Tak, čakajte. F1, F5, F5, minus. Tak, ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite hodiť like. Určite sa pozrite na môj channel v popisku videa. A toto by bolo z tohto videa všetko. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite hodiť like, ako som už vravel. Ak sa vám nepáčilo dislike, napíšte, čo sa vám na ňom nepáčilo. Ja sa to pokúsim vylepšiť spoločne s YouTubeom. A komentujte, zdieľajte, prípadne odber. A ja sa s vami učím a čau, čau, čau!